Čau, toto video je pokračovanie posledného zostrihu zo streamu na Hypixely. Potreboval som už ukončiť stream, pretože som sa musel učiť na dve písomky, ktoré ma čakali ďalší deň a bolo toho fakt veľa. Tak sme dali poslednú hru, potom ešte jednu, ďalšiu, však uvidíš, enjoy. PvP rany, co to znamená? TNT run, ale s mečom. To je dobré. Jednu hru a končím. To je PvP run. Máš tu meč a musíš búchať. Ale to je lepšia taktika je utekať. Nedám ešte jeden, mne to disconnectlo. Pesím. Nie. Ale no tak. A možno potom ešte jednu. No ja si už nejdu. Poď Pajo. No. Čau Pajo. Už som späť. Zpátky Davide, neboj. Tak nic, tak čus. Čau. Jo! Jo! GG. Good fight, good fight. Ještě jednou to dej. Když já tě nenavidím. Já jsem si vůbec nezahrál, chápeš? Mě to prostě laglo. Tak to ještě raz. Tak dáme ještě jedno. Jo, to ještě raz. Ahoj. Ty choď preč. Najdi si neho, prosím, prosím, prosím. Ako si prosil. Dám ešte jednu. No Paja sa nepobiť. To bola zase krátka moc. Nie, ja už poďte pôjdem. Ale áno, dáme. Kámo, ja sa musím učiť, fakt. Ale, ešte jednu. Nie, koniec. Numero last, ale áno. Posledná. To bola posledná. Posledná. Ne, posledný bude toto. Ja vás nenavidím. Pidži. Aďa, chodorič. Aďa, chod... Ne, prosím, ešte neříkaj. Co je to? David, prosím, David. David Mier. Nie. Víš, co jsem řekl na začátku streamu? Nie. Já myslím, že velice dobře víš. Čurek. Ty pičo, skáč! Je ty skrála! Ne! Ne! Ještě! Bože. Teraz zabraš. Nie. Jo, skáp. Sakra, to byl napínavý. Chud, tak nemá kam skočiť. Yes. Tak ešte jednu. Čo chodarí ti už? Tá bola rýchla, ešte jednu. Vôbec nie, nehrozí. Tá bola rýchla, poď ešte jednu. Ty potrebuješ niečo vyhrať. Aby som neskapal na začiatku. To ti moc nedarilo. Nič, dobré ľudia, stačilo. Shut up, končím stream. Poď, ďalej ešte jednu. Numero last, dobrý si. Jo, poď ešte poslednú, posledňáčka. Nie. Jednu. Stačí. Všichni chcú, tyjo, dokud to tady máš, pojď. Ještě jednu, ty se čuráčik. No, tak dáš? Ne, nebudu. Čekaj, my jsme ve hře. Nie, mě to kýklo. Tak ještě jednu potom. Dej Jakub. Ukažte mi ho. Jakub! Kde si? Otcem, David, ne. Otoč sa. Neotočím sa. Áno, idem vyklinovať. Ešte jednu bych dal. Nie. No, ja tiež. Nie. To cítim, taká, že to bude také rýchlo. Taký taková krátka. Nie, poč, vyskúš nás. Fajka, tak ešte jednu. Umelo rást. Obama sa rýchla. To bola strašne rýchla. To som ani nespíval, že mu tým. Bolo proste moc rýchla. Posledná. Už uvidím, ak dlho bude. Počkej, mám prú stopky. Nič konec, fakt toto už je moc. O! Čak to bude. Teč! Kde nám to? Toxický. On je naspäť. Kto tam je za mnou? Gaďa. Gaďo! Ja som vyššie. Ja som dule. Ja sa poseru. Teď si kvůli tomu umřu já, tak normálně jebne. Umřu!
Umřel jsem. Ještě jednu, to byla pro mě moc rychlá hra. To jsem nechcel. Jo, přesně tak, já jsem si vůbec nezahrál, Jakub. Jakub! Dámě. Mě jenom. Umrně. Jo, není jednu. Prosím, Andrej. Jo, já taky pojď, kam umrně. Dáme si ještě jednu poslednu a pojďme takovou akční. No, ještě jednu. Ještě jednu. Prosím. Ne, to cítím, dá to mě dobrá. Jo, já taky cítím v kostě, ještě těla. Vyšivlí. Mami. A mě nechte pustit hru. Jaj, neskúšajte to na mňa, fakt musím končiť, ľudia, fakt musím končiť. Ešte jednu. Ježiš, nie. A ja som chcel končiť o 5. Je 6.13. Posledňáčka. Teraz mi to je tak jedno, keby skončíš, tak mám ešte jednu. Tých posledných hier bol tak 8. Poslední, toho som nepovedla. Na, ešte jednu. Dělej. To bola krátka, že ja taky myslím, toto bolo hodne krátky. To je strašne krátka. Aďa ma zabil, nie. To dá aspoň 3 také, to musíme dať. Ježiši Kriste, nie. Jo, psie, takové dá aspoň 3. Nehajte ma. Jo, prosím. No, tak to bolo. Prosím. Shut up. Ještě jednu dobre. Tati. Ne, tu počkej, to je blbý tati, ne? To ne. Prečo, nechce, aby som bol tvoj sugar daddy. Ne. Jo. Nie. Jako, je jednu. Jo, bylo jednoduchý. Ani jednu. Jakube. Tak toto tu ja mám, takýchto ľudí furt vyplakávajú proste a ja blbec im na to furt skočím. No nič, obe písomky som našťastie napísal, aj keď s odretými ušami a s zavretými očami ja napísal. Tak ja len dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak ťa bavilo, zanechaj like, odber a určite príde na stream, kde podobné momenty môže vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.